takže o nejakom letnom prázdninovom výlete. Takže nech sa páči. Tak, ďakujem pekne. Dobrý večer. Ja vám niečo porozprávam o našej ceste, ktorá viedla cez Škandináviu a po Baltie. Na začiatok asi dôležité povedať, kto sme boli. Takže boli sme ja a je tam aj napísané, že Škandinávia po Baltie je s dvoma ženami na krku, takže bol som ja s priateľkou Klaudiou a tá druhá žena na krku bola 15-ročné auto Fiat Marea, nazvali sme ju Marienka, ktorá bola našou vernou spoločničkou na tejto ceste a tá cesta vlastne začala tak, že zo začiatku sme sa, vedeli sme, že chceme niekde vyraziť na výlet alebo na nejakú cestu. Boli to naše posledné prázdniny v v živote, dá sa povedať, keďže teraz sme obidvaja končiaci študenti a chceli sme to využiť na nejakej ceste a rozmýšľali sme, že kam sa vyberieme. A rok predtým sme už boli v Norsku, boli sme štyria autom a prešli sme len to južné Norsko a chceli sme sa pozrieť aj vyššie, vyššie za polárny kruh a tak. A tak padla myšlienka, že pôjdeme autom. Ale auto sme nemali, takže trebalo vyriešiť prvý problém a keďže sme študenti, tak veľa sme na auto nemali a veľmi odvážne sme si zadovážili 15-ročné auto na klasický cez Bazoš a dúfali sme, že nás tam odvezia a že nás privezia aj naspäť. A aj odviezlo, aj priviezlo. Čiže stali sme sa hrdými majiteľmi našej Marienky a mohli sme vyraziť na cestu. Toto je už finálna trasa našej cesty, takto sme to presne šli. Pôvodne sme plánovali ísť až hore na, na ten slavný Nordcap, čiže na najsevernejšie miesto uh, tej Európy celej. Uh, tam sme sa vlastne nedostali, dnes poviem prečo, ale doteraz ani sami nevieme prečo. A takto vyzerala naša cesta, čiže prešli sme krajinami uh, Poľsko, Nemecko a Dánsko kde sme sa nezastavovali viac menej nikde. Mali sme zastávku asi dvojhodinovú v Berlíne, kde nám skoro zhorela spojka v kolone. Takže to bola taká nutená prestávka. A celá tá trasa do, do Dánska na ten trajekt je nejakých 1500 km. Takže to sme prešli za menej ako 24 hodín a chceli sme sa čo najrychlejšie dostať na, na trajekt a následne pokračovať v Norsku. Čo sa týka toho Južného Norska, tam sme sa veľa nezdržovali, mali sme tam len plán výsť na Trolltungu. Určite mnohí z vás poznáte taký, taký ten trolý jazyk nad fjordom. A potom sme sa už presunuli vyššie, pretože to Južné Norsko sme si prešli rok predtým, ktoré určite odporúčam, v tejto ceste o ňom nebudem rozprávať, ale sú tam veľmi zaujímavé veci. A v ďalšej mapke potom aj ukážem, ako sme to šli my a ako by sa to dalo ísť inak. Takže po tej dlhej ceste s problémami v Berlíne, ktoré sme vyriešili, bola to vlastne len spálená spojka kvôli tomu, že sme stáli v kolóne a Marienke sa to rozhodne nepáčilo, bolo teplo a neskamarátila sa s tým, tak sme zvládli cestu na trajekt a tu sú už fotky z trajektu. Je veľa možností, ako sa dostať do Norska. Chodia trajekty rôzne, dá sa ísť do Švédska a cez Švedsko. My sme si vybrali teraz trajekt priamo do Osla, ktorý trval 8 hodín, s tým, že sme mali na, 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 taktiež na tom trajekte kajutu a v tej kajute sme sa mohli vyspať, čiže mne to padlo fotke, že som bol jediný šofér a po tej ceste to bolo celkom vyčerpávajúce. Je tu aj vidieť, čo som po tej ceste potreboval, teda i balgi na Boleslavi a, a taktiež mobil, ten sme na tej kajute využili na nejaké posledné spojenie sa so svetom, bol tam internet, takže potom sme už absolvovali mesiac, v, dá sa povedať v divočine. Tu je nejaký pohľad z trajektu na norské pobrežie ktoré sme videli, je to vlastne v Oslo fjorde, ktorý je obrovský fjord a ten sa napája priamo do Osla, čiže takto sme sa plavili medzi dvoma pevninami asi 4 hodiny v tomto fjorde. Pohľad na Oslo, v Osle sme sa toho roku nezastavovali, hneď sme z neho išli preč, keďže sme si ho prešli už rok predtým. Každopádne je to veľmi pekné mesto, veľa zelenie, je to také netradičné mesto, na ktoré my nie sme moc zvyknutí. Uh, nie je tak zastávané, nevidno nejaké veľké sídliska, je dosť rozťahané a fakt je tam veľmi veľa zelené. No a ako som spomínal, v Osle sme sa nezdržiavali a chceli sme sa čo najskôr dostať sem, odkiaľ začína tá túra na Trolltungu. Avšak mali sme nechcenú zastávku, to vysvetlím za chvíľu, Takže našim tým prvým plánom bolo dostať sa čo najrychlejšie do tej ody, odkiaľ začína túra na Trolltungu. E, tu je prvá vec, ktorú by som rád spomenul v tom Norsku. E, všetko sme si viezli so sebou, čiže nenakupovali sme tam z potravín okrem chleba naozaj nič. Mali sme stravu, mali sme e, vodu, sme si naberali buď v nejakých potokoch alebo pitná voda sa dala naberať, je tam po turistov dobre postarané, čiže nie je problém nabrať si pitnú vodu v tých takých zastávkach pre karavany. A naozaj okrem chleba sme tam nenakúpili nič a takto sme si každý deň varili, čiže mali sme možno dva dní počas celej dovolenky, kedy celý deň pršalo a boli sme na paštekách, ale inak bolo varené jedlo stále, čiže nebol problém. A v aute zatiaľ, ako môžete vidieť, celkom bordel. Pôvodne ja som plánoval, že dáme na auto box a všetko sa vojde do boxu a v aute budeme len spať. Ale nevyšlo mi to a v aute sme síce spali, ale vždy sme museli tie veci prehadzovať na predné sedačky a trvalo niekoľko dní, kým sme si našli nejaký v tom systém, ale nakoniec sa to dalo. Čiže Spali sme len v aute, alebo v stane, ale viac noci sme spali určite v aute, lebo v Norsku je problém to počasie, o ktorom bude určite aj ďalej spomenuté. Takže z toho, nor z toho osla sme sa potrebovali čo najrychlejšie dostať do tej ody. Mali sme tam takéto počasie, ide to cez, takú, cez okraj na hornej plošiny, čiže bolo veľa snehu, bola hmla, pred nami bol tunel a okolo tunela išla taká cestička. Tak sme si povedali, že by bolo dobré neísť cez tunel, ale skúsime tú cestičku, že budú tam krajšie výhľady. No a dopadlo to takto. Tá cesta bola zavretá, bola tam rampa a tú rampu som si ako správny vodič nevšimol a sme na Rafalino. <laughs> Prískla mi potom prezývka, že po norsky rampen sundal. Takže bol som rampen sundal už do konca dovolenky. Vo Fínsku som bol sundal rampu, to bolo zase Fínska. No a hneď druhý deň v Norsku, vlastne bolo to po prvej noci, sme riešili veľký problém, že čo teraz? Ja, ak poviem za seba, tak bol som z toho dosť v predeli, a nevedeli sme, že čo budeme robiť. Tak sme prišli do tej ody, bolo to také prvé zachytné miesto. Prišli sme tam niekedy o pol 8 večer a začali sme sháňať servis. Tak prvý bol zavretý, išli sme sa pozrieť do druhého. Náhodou tam bolo otvorené, ale v ňom nikto nebol. Tak sme počkali, prišiel chlapík a zavolali sme ho, že či sa na to môže pozrieť. Pozrel sa, povedal také, všimol si ešpezetku, že sme z, zo Slovenska asi vedel, že sme dosť blízky Poliakom, prehlasil, že OKU, určite to všetci poznáte, a poslal nás 150 km odtiaľ do nejakého mesta. Vraj tam videl takéto auto, ktoré tam vraj odviezli, že tam zoženieme náhradné diely. Tak sme nevedeli, čo máme robiť, tak sme samozrejme sadli do auta a šli tam. Na druhý deň ráno sme tam prišli. Ujo samozrejme sa chytal za hlavu, ani nevedel, čo je to za auto. Sa pýtal, či je to Alfa Romeo alebo čo, tak sme povedali, že je to Fiat. Tak povedal, že také tam nemajú v Norsku. Popravde, ani sme tam také za celú dovolenku, za celý mesiac, čo sme tam boli, nestretli. A v tom dostal telefonát zo zadu od skladu, pretože s ním bol nejaký kolega, ten odbehol a zrazu dostal telefonát a hovorí nám, že vzadu v sklade, bolo to veľké šrotovisko, našli rovnaké auto. Pozráme, že ako to je možné, že poďte sa pozrieť. A tak nám ukázali toto. Bolo to presne to isté auto v presne tej istej farbe, malo zničené všetko, len nie kapotu a práve svetlo. A presne to sme potrebovali. Tak nechápali sme ani my, že čo sa vlastne stalo. My sme sa už odpisovali, že ideme domov z cesty. Zrazu sa našlo takéto auto, No a riešili sme zase problém, že ako si tie veci vymeniť, že veď nemáme, nemáme na to veci. A Ujo povedal, že oni to tam bežne nerobia, že oni nie sú servis, že oni sú len šrotovisko. Ale keď nás videl, no, no asi naše dozronené pohľady, tak nám povedal, že on nám to vymení, tak skočil do Monteriek, sám predavač, vymenil nám to a dokonca za to nič nechcel. Takže sme mali novú kapotu, nové svetlo a mohli sme sa vydať ďalej na cestu. A už vtedy sme si povedali, že tú cestu musíme dokončiť, že keď sme vyriešili takýto najväčší problém, tak ďalej to už musí ísť bez problémov a bolo to naozaj bez problémov a ďalej už sme s Marienkou žiadny problém nemali. A Marienka mi to dúfam, že odpustila to, čo som jej spôsobil. A nemá sa prečo hnevať, lebo má teraz kapotu z Norska. Myslím, že kapota z Norska je cenejšia ako kapota zo Slovenska. Takže takto sme dopadli. A už s novou kapotou a s novým svetlom sme sa mohli vydať ďalej na cestu. Tu na tejto fotke môžete vidieť, ako sme varili, keď pršalo. Pršalo veľa. Tak sme si otvorili kufor, otvorili dážnik, vytiahli varič a navarili si obed. Ďalší deň sme sa vydali už konečne, síce s meškaním a s menšími problémami, ale konečne sme sa vydali na tú túru. Samotná túra je celkom nudná, je to 21 km tam aj späť, trvá to dosť dlho. Veľa sa ide po blate, po takejto krajine, ktorá je čiste zo skal, ale ten výhľad, ktorý vás tam čaká, rozhodne stojí za to. Takže určite odporúčam aspoň pre ten výhľad, Veľa sme počúvali predtým, než sme tam išli, že dosť dlho sa čaká na fotku v rade a sú takéto problémy, ale my sme mali asi dobrý deň. Veľa ľudí tam nebolo, takže sme si tú túru naozaj užili. Na konci túry sme síce poriadne zmokli, ale už nám to bolo jedno. Mám ďalší pohľad na tú troltungu. Mali sme tam aj celkom do šťastie, celý deň mrholilo, bola taká slabá viditeľnosť a práve keď sme prišli tam, tak sa to takto vyčasilo, takže trošku so šťastím. To je pohľad na jazero, toto vlastne nie je fjord, tu môžete vidieť aj ako je tá hladina, stúpa vyššie. Nory sú známi tým, že veľmi veľa energie v Norsku je využívané práve z vodných elektrární a toto bola práve vodná nádrž, ktorá bola využívaná aj ako vodná elektráreň. Takéto nádrže sú po celom Norsku, s tým sa určite stretnete. Ďalšia vec, ktorá je v Norsku, je veľmi veľa vodopádov, tie sú tiež úplne všade a niektoré sú naozaj veľmi pekné. No a toto je taký tradičný norský pohľad, fjord, posnežené kopce, to vpravo bol ľadovec, pekná zelená tráva, to je stále to južné Norsko, kde sme vlastne išli len, pre, len kvôli tej troltunge a kvôli tomu, aby sme rozbili autonu. Ďalšia trasa viedla od tej Trolltungy, potrebovali sme sa dostať už čo najďalej na sever, Našim takým najväčším cieľom alebo snom boli lofoty, čo sú tie ostrovy za polárnym kruhom veľmi známe v Norsku. A keďže sme to južné Norsko už mali prechodené, potrebovali sme sa čo najrychlejšie dostať hore do Norska, teda na sever Norska za polárny kruh. A túto časť Norska, volá sa to vlastne Fjord Norway, teda Norsko, kde sa nachádza najviac fjordov. Sme už mali prejdenú, ale každopádne, ak tam budete, tak rozhodne odporúčam. Je to veľmi krásna časť Norska, nie je tak ďaleko, čiže dá sa tam ísť a rozhodne stojí za to. Čiže my sme zvolili cestu takúto, ktorú sme ešte nešli, aby sme zažili niečo nové. Tá cesta križovala na hornú plošinu Hardangervida, čo je vlastne najväčšia náhorná plošina v Európe. Uh, má obrovské, obrovskú rozlohu, ako je vidieť aj na tej fotke. A priamo cez ňu ide uh, cesta, ktorou ďalej sme sa dostali do Národného parku Jotunheimen, kde, kde sa nachádza najvyšší kopec celej Škandinávie. Uh, tento národný park sa tate, taktiež nazýva Dom obrov, keďže sú tam najväčšie kopce. No a z neho už sme sa potom chceli dostať do Trondheimu a potom ďalej na sever. Uh, Tuto je cesta na tú nahornú plošinu. Tá nahorná plošina je vlastne hore na kopci. E, takto sme si my varili kávu každý deň. Sme veľkí kavičkári, takže každý deň sme si dali kávu. Minimálne dvakrát. V Norsku s tým nie je problém tam zastaviť. Hoci kde pri ceste a dá sa. Veľa turistov to aj takto robí. No a tu bola taká veľmi zaujímavá cesta, ktorá viedla hore na tú nahornú plošinu, keď si všimnete, aké tu je veľké prevýšenie. Bola tam cesta, kde bol, bola napríklad v tuneli Osmička, v tuneli boli Serpentíny a tou cestou sa dostalo hore na tú nahornú plošinu, odkiaľ pada dosť známy vodopád nazývaný Voringfosen a ten je dosť navštevovaný, bolo tam aj veľa turistov, a tu sme zažili také veľmi milé stretnutie. Kráčali sme okolo toho vodopádu a zrazu oproti nám taká známa dvojica. Tak pozeráme. Najprv sme sa len minuli, o tom sme sa obidvaja naraz otočili. Zistili sme, že to boli naši kamaráti, s ktorými sme sa už veľa nestretávali. Tak sme sa dali do reči. Zistili sme, že máme presne tie isté plány, že tiež idú cez celé Norsko, že idú na Lofoty, že potom by chceli ísť ďalej. A tak sme sa dohodli, že na Lofotoch sa stretneme. No a potom sme sa rozišli a dúfali sme, že sa stretneme. Čiže stretli sme ľudí v Norsku, pričom sme ich kľudne mohli stretnúť doma. No a takto vyzerá tá cesta cez náhornú plošinu. Je to tá náhorná plošina Hardangervida, kde je veľmi také, také... Všetko je monotónne vlastne, všetko je o tom istom. Je tam veľa jazier, je tam málo Flóry, ale za to je tam, vyskytujú sa tam najväčšie stáda sobou. Paradoxne, tam sme žiadnych nevideli. Tak toto tam vyzerá, čiže dos dosahuje to tam malé prevýšenia, ale celé je to vyvýšené nad ostatným terénom a s obrovskou rozlohou. O, tu na tejto fotke z našich dvoch tvári vidno Klaudíne zdesenie a moje sústredenie keďže boli dosť tie cesty také náročné a Klaudia sa s tým nestotožnila moc. Toto je jedna z tých ciest, tak toto vyzerá v Norsku. Všade stretnete ovce, všade sú úzke cesty bez čiar a všade sú zakrutí. Toto bola napríklad cesta, ktorá už viedla na ten, do toho je Národného parku Jotunheimen, že trebalo tiež prekonať veľké prevýšenie. A bolo síce dole napísané, že zákaz karavanom, ale vysvetlí Poliakom alebo Čechom, že tam proste karavany nemôžu. Takže stretávali sme tam určite aj karavany. Tak to už vyzerá ten Národný park Jotunheimen. Presvítalo slnečko, ale dovtedy sme veľa slnka nevideli. S počasím je to v Norsku celkom održku. Hlavne to leto býva dosť zamračené a dosť upršané. Ak má niekto čas si urobiť takú, takýto výlet aj mimo leta, tak určite by som skôr odporúčal jar alebo jeseň, keď je viac slnečných dní v Norsku. A plus je tam ešte bonus, že za polárnym kruhom môžete vidieť aj polárnu žiaru, čo my sme nemali, ale zase mali sme aj polnočné slnko. Toto je tá cesta, ktorou sme do toho Jotunheimenu prišli. Bola tu platená cesta, niektoré cesty sú tam platené, niektoré nie sú. To mi to funguje tak, že je tam len postavený automat a do automatu dáte kartu a zožerie vám to peňažky. Tu si opäť varíme v tom Národnom parku Jotunheimen. A takto vyzerá odstavné miesto. Tie sú v Norsku veľmi využívané a sú veľmi výhodné. My sme ju využívali vlastne... Je to odstavné miesto, kde je vecko ako môžete vidieť tu. V tom vecku je normálne tečúca voda, je tam splachovacie vecko, e, máte tam, dosť často je tam teplá voda, dá sa tam zastaviť autom a tu je vidieť, že využívajú to aj karavanisti. V Norsku môžete zastaviť autom kdekoľvek, môžete si postaviť stan kdekoľvek, môžete ísť kdekoľvek, platí tam tzv. právo človeka na všetko. Čiže nie sú tam ani také obmedzenia ako u nás napríklad v národných parkoch, že nemôžete ísť mimo chodníka, tam sa môžete vybrať, kde chcete. A takisto to platí aj s nocovaním, aj s parkovaním, aj vlastne so všetkým. Čiže tieto také odstavné miesta sú často využívané a pre nás, ktorí sa snažíme znižiť ten rozpočet cesty čo najnižšie, tak sú veľmi výhodné. V týchto veckách napríklad, to sme sa dozvedeli potom od tých našich kamarátov, Samozrejme sme riešili problém ako s hygienou sprchy a tak. Tak my sme to robili tak, že keď sme cítili, že potrebujeme sprchu, tak sme zašli do nejakého kempu a pýtali sa, či sa tam môžeme len osprchovať. Vo no, väčšine povedali, že nie, ale sem tam sme našli aj kemp, kde sa dalo za nejaké drobné osprchovať. No a potom sme sa pýtali tých Slovákov, že ako to riešili so sprchou. Takže vraj majú takú gumenú hadicu s tou sprchou, tie také zahradné sprchy, čo sú. No ale dobre, ale kde berú vodu? Takže sa zamknú na tom vecku, napoja to na umývadlo a všimli si, že v tých veckách sú odtoky do zeme, že to niekde odteka. Tak sa tam spolu osprchujú a potom vyjdu. A taktiež nám vraveli historku, že sa takto sprchovali niekde, boli tam veľmi dlho, stále im niekto klopkal na dvere a keď vyšli z vecka, takže tam bol dosť veľký rad ľudí, tak samozrejme hlavy dole a nepriznávať sa. No ale tak aj také sú cesty tu už sú tie kopce Národného parku Jotunheimen, ktoré boli v mle. Ale ráno nás privítalo veľmi pekné počasia, tak tiež ovčia návšteva. Tie sú v Norsku fakt asi všade. nemajú žiadného pastiera, nemajú nikoho. Chodia väčšinou tak, že je jedna ovca a tam má po väčšine dve mladé, alebo v nejakých väčších stádach a sú roztrusené v nadmorských výškach, kde u nás by ste nestretli nič, tak tam si žijú ovce. To počasie je fakt hrozné a ovcem to rozhodne vyhovuje. Nevyzerajú nejako nespokojne. Cez na ten Národný park Jotunheimen išla tiež veľmi pekná cesta. Majú vyhradené nory, také volajú to turistické cesty, ktorými chcú prilákať turistov práve do tých navštevovaných miest. A miest, ktoré stoja za to, sú to cesty, ktoré sa idú autom. Je ich, neviem presne číslo, ale určite je ich cez 10. A práve pri tých cestách je vybudované, vybudované veľmi veľa atrakcií. A práve tie odstavné miesta s veckami sú tam možno na každých dvoch kilometroch, čiže nemáte problém. Fakt vám nič nechýba. Ak máte jedlo, tak vám nič nechýba. Ten Jotunheimen, keďže je to najvyšší park, tak sa tam nachádzajú ľadovce. Ku takému jednému ľadovcu sme sa chceli, teda sme sa išli prejsť, pôvodne sme to neplánovali, pôvodne sme chceli, teda aspoň ja som chcel ísť na najvyšší vrch Norska, aj celej Škandinávie, Galopigen, ale človek mieni, že mení a nedostal som sa tam, tak sme sa išli aspoň prejsť ku nejakému ľadovcu. Tu môžete vidieť, takto nory trenujú, keď sa vás niekto bude pýtať, že prečo sú nory dobrí bežkári, tak v lete majú takéto podmienky na trenovanie. Snehu tam nebolo veľa, e, miestami boli samozrejme také miesta, ktoré sa vôbec netopia a tam mali spravené parádne bežkárske trate a trénovali. No a tu už sme na tej prechádzke ku ľadovcu, Ľadovce sú tam dosť veľa, dá sa prejsť ku ľadovcu, ponúkajú ľadovcové túry, môžete si zaplatiť vodcu, prejsť sa po ľadovci. My sme sa takto poprechádzali popri ľadovci, zažili sme júnové sneženie, čo je u nás celkom rarita, ale tam nám snežilo. No a samozrejme som bol očarený ľadovcom, tak som sa na ňo vydriapal. No a opäť ovce, ako všade v Norsku, tak aj teraz ovce klasické serpentinové cesty táto bola veľmi strmá auto tu nevladalo ani na dvojke čiže tako, že ten sklon bol fakt veľký v zakrutách, žiadne, v zakrutách žiadne zvodidla čiže bolo to dosť aj nebezpečné ale zase je pre nás šoférov celkom zaživné čiže ak chcete či už na motorke alebo na aute tak tie cesty tam v Norsku sú fakt veľmi výhodné takto sme spali v aute Čiže toto, takto sme sa večer chystali. Ono vyzerá, že je deň, ale keďže už sme boli dosť vysoko na severe, tak tma tam už nebola. Čiže takto sme sa chystali na večer. Všetko sa nám vošlo do auta, okrem bandasky na vodu. Čiže tá bola stále vedľa auta. Takto sme zaspávali, to bol večer. No a takto vyzeral ranný mod. Vždy jeden z nás vyliezol z auta, spravil raňajky, druhý sa zatiaľ obliekol. Väčšinou bola celkom hádka o to, kto vonku pôjde, lebo teplo nebolo. Čiže nikomu sa do toho moc nechcelo. E, tuto je taká vyhliadka, dosť známa. E, je to postavená vyhliadka v Národnom parku. E, projektovala ju architektka svetoznáma Záha Hadid. A je akože naozaj taká dizajnovo veľmi podarená, čiže aj na to tam lákajú turistov, že tie ich atrakcie, ktoré sa nachádzajú či už pri cestách alebo takto, tak nie sú len zbuchané na, na kolene, ale stoja za to. Takto to vyzerá napríklad z vonku, z tej prednej strany je sklo a výhľad na najvyšší vrchol toho národného parku Snoheta, ktorý sme nevideli, boli sme tam aj rok predtým, tiež sme ho nevideli. Čiže nám asi treba mať dosť šťastie na to počasie. Prvá, prvý kontakt s civilizáciou v Norsku, okrem toho sympatického uja, ktorý nám opravil auto, bolo mesto Trondheim, ktoré je vlastne druhé najväčšie norské mesto. Kedysi to bolo aj norské hlavné mesto, ale Norom viac z hľadiska polohy vyhovovalo určite Oslo, je to bližšie pri Európe lepšie spojenie lodnou dopravou, čiže následne sa stalo hlavné mesto Oslo. V Trondheime sme sa zdržali asi pol dňa, pochodili sme tam tie také všetky známe pamiatky. Vstupy sme neabsolvovali nikde, lebo je tam všetko pre nás veľmi drahé, čiže všetko len pekne zvonka. Toto je také tradičné Norsko, vlastne veľmi pekné farebné domčeky, rieka po oboch stranách. Uh, tie domčeky postavené. Najfascinujúcejšou vecou, ktorá sa nám na Trondheime najviac pačila bol výťah pre bicykle. S tým sme sa nestretli ešte nikde. Bola tak, bol, bol veľmi strmý kopec a keďže Nori chodia dosť veľa na bicykloch a toto by bolo asi pre nich moc, tak im postavili výťah, kde bola taká nejaká konštrukcia, v ktorej bolo také stupadielko, a na to stupadielko ste dali nohu a vyviezlo vás to až, až, hore. Fungovalo to tam bezplatne, točilo sa to dookola, čiže dosť to sto ľudia využívali. No a to je tiež taký pohľad na Trondheim. Uh, tu je noc, ktorú sme spali v kempe. Obaja sme potrebovali už sprchu a najlepší spôsob na sprchu je samozrejme v kempe. Našli sme si najlacnejší kemp v okolí, zložili sme si tam stan, konečne nám vysvietilo Zasvietilo slniečko, čiže idýlka. No a ďalej nás konečne čakal polárny kruh, ktorý sme prekročili na trajekte. Tuto išiel trajekt. Polárny kruh šiel presne cez ten trajekt. Vlastne my sme prechádzali trajektom cez polárny kruh a nasledne na sever, do mesta Bodo, odkiaľ ide trajekt konečne na vytužené lofoty. Takto je označený ten polárny kruh, kde sme za polárnym kruhom konečne zažili to, že sme nemali tmu vôbec, čiže slnko tam nezapadalo. E, tu je pohľad na nejaké... Opäť sú to ostrovy, čiže je to pohľad smerom na oceán, len je to veľmi členité pobrežie toho Norska a ostrovy sú úplne všade. No a keď sme, keďže sme boli už tak severnejšie, tak tie ostrovy chytali taký... Uh, raz taký už ten Lofocký, čiže veľmi pekné skalné ostrovy vybiehajúce rovno z mora, kde sme si opäť zarybarčili a opäť sme nič nechytili, ale aspoň to bolo veľmi zažitkové. Veľmi pekné vyhľady. Toto napríklad bolo fotené už po pol noci, čiže žiadna tma, nič. Užívali sme si. Toto je tiež osvetlený kopec polnočným slnkom, čiže tma žiadna. Celkom sme sa dopredu bali, že ako to budeme zvládať, ako budeme spať, keď vlastne tma nebude, ale za celý čas sme si to ani raz neuvedomili, že vlastne tma nie je a spali sme úplne v pohode. Mohlo to byť tým, že sme boli dozunavení a nebol problém spať. Mne sa tam v Norsku síce v aute, na úzkom a v malom priestore, ale spalo sa mi tam veľmi dobre. Ďalej cestou na sever sme išli aj okolo najväčšieho norského ľadovca, ktorý sa nazýva Svartisen, je po ňom pomenovaný aj Národný park. Toto je najväčší ľadovcový splas norský, dalo sa pod neho ísť loďkou, dalo sa tam prejsť. Tu pekne vidno, ako nám ubúdajú ľadovce, hej, tak to bol kedysi a ostal z neho už len taký fliačok. Opäť sme si vychutnávali kávičku. No a bolo tam informačné centrum a nevedeli sme, čo máme robiť, tak sme sa tie tušky spýtali a odporúčila nám cestu. Povedala, že ide tam dobrá cesta, že sú tam akurát dva tunely bez svetla a celkom strme. Takže vyskúšame. No a takto vyzerali tie tunely. Ten tunel mal 2 km dĺžku, bol zatočený, čiže nebolo vidno začiatok a koniec a fakt tam neboli svetla a nebola tam ani spevnená cesta ten asfalt končil vlastne pred tunelom a takto to vyzeralo v tom tuneli. Tam sme mali všetci dosť, myslím, že aj ja, aj Klaudia, aj Marienka. No ale zvládli sme to a dostali sme sa ku takejto veľkej priehrade, tak ako nori sú s nami, ako som už vravil, že stavajú všade priehradu, tak ku priehrade, do ktorej priamo padali ľadovcové splazy, z toho ľadovca Svartisen, Zatíšie, ako sme si varili. Klaudia balila veci na varenie. A si, ste si všimli, čo nám chýbalo, poklička. Tak sme to riešili takto. Tá poklička by nám to dosť uľahčila, lebo ten varič už bol sám o sebe dosť slabý. A zovrieť vodu bol, bolo celkom umené. no a ešte keď sme to takto prikrývali. No ale poradili sme si. No a išli sme ďalej, mali sme večer čas. Tak sme zase rybárčili, no a konečne sme niečo chytili, tak sme si pekne upiekli rybu. E, po tom potom všetkom, čo sme jedli, tam viac menej bolo to stále to isté, bola, bola to síce dobrá strava, mali sme spravené zavarané mesá z domu, mali sme rôzne konzervy a tak, mali sme sačkové poliavky, knedličky na asi 10 spôsobov sú, keby vás tu zaujímalo, tak sú krupicové, sú pečeňové, sú neviem aké, proste tých nedličkov je strašne veľa. No a vždy večer, keď sme si išli variť polievku, tak sme sa spýtali, že ako si dneska dáme. No tak dnes si dáme tie knedličky. Krupicové, pečeňové a, a väčšinou sme jedli vlastne knedličky. Ďalej na sever cestou ku tomu bodo, už to bolo vlastne tesne pod tým bodo, bola taká celkom zaujímavosť, volá sa to Salt Straumen. Sú to teda Straumen, neviem, či to má vôbec nejaké preloženie do slovenčiny, keďže sa to nachádza iba tam, kde sú fjordy. A ide o to, že na tejto strane je more, teda oceán, a na druhej strane je obrovský fjord a tie dva sú spojené takýmto úzkým priechodom a teda pri prílive a odlive tam vzniká takéto silné prúdenie. Čiže toto tu nie je rieka, ono je to vlastne oceán, ktorý stojí len pri prílive a odlive. Keď sa ten fjord vlastne napúšťa, tak sa to pohybuje raz do jednej strany, raz do druhej strany. Oni majú napísané presné časy, kedy to kulminuje, kedy je to najsilnejšie. No a teraz práve sa to vlastne z toho fjordu vylievalo a o 8 hodín, keby sme tam prišli, tak všetko toto by bolo opačne. Čiže by to tieklo opačným smerom. Čiže to je taká tiež celkom zaujímavosť. A samozrejme, mali tam z toho atrakciu, že ste si mohli zaplatiť loďa, kde sa tam previesť cesto. A je to taktiež zaujímavé pre rybárov, vraj sa tam dajú chytať v tom čase veľmi veľké ryby, nie keď to ide týmto smerom, keď sa to vypúšťa, ale práve keď sa to napúšťa, že to zo sebou priplaví eh, aj také ryby, ktoré sa bežne nevyskytujú v tom vnútrozemi, respektíve pri pobreží, ale z oceánu to priplaví také ryby, ktoré tam vlastne byť nechcú. No a následne sme prešli do toho bodu, odkiaľ sme sa trajektom presunuli konečne na Lofoty, čo sú vlastne tieto ostrovy. Je to sú ostrovy takých štyroch hlavných ostrovov, taký výbežok v Norsku. Je to asi to najznámejšie, čo Norsko ponúka. A dovolím si tvrdiť, že je to to najkrajšie, čo Norsko ponúka. Odkiaľ sme sa chceli presunúť ďalej do Tromza a odtiaľ ten pôvodný plán bol ísť hore ďalej na sever na Nordkap. O, doteraz netušíme, prečo sme na Nordkap nešli, ale proste sme sa tu otočili a išli sme do Fínska. Potom už, keď sme boli dole v Helsinkách, tak sme sa pýtali, že prečo sme vlastne hore nešli, tak správnu odpoveď nevieme, ale tak sme to asi cítili a otočili sme sa. No a miesto toho sme prešli ešte na tento ostrov, tak tiež tam budú nejaké fotky nazýva sa Senia, je to druhý najväčší norský ostrov a dočítali sme sa o ňom, že je to vlastne ako keby celé Norsko spúčené do jedného malého ostrova, čiže na jednom malom ostrove sa dá vidieť všetko, čo môžete vidieť v Norsku. No a je to tiež veľmi pekný ostrov, oproti Lofota má tú výhodu, že tam nie sú také davy turistov, je to také neprepchaté, no a tiež je to veľmi pekné. Čo sa týka Lofotov, tu je už na tom trajekte smerom na Lofoty. Myslím, že na Klaudy je dosť dobre vidno zdesenie, že čo tu vlastne robím. Tak ďaleko od domu. A Lofoty nás privítali veľmi zlým počasím. Respektive nie až takým zlým nepršalo, ale veľa sme z nich nemali. Boli, tie vrcholky hôr boli v oblakoch. A takéto počasie sme mali prvé dva dni. Toto je prvá fotka, ktorú sme spravili na Lofotoch. Neviem, určite mnohí z vás poznáte to, tú dedinku, ktorá sa volá A s guľkou. Nevyslovuje sa to A, ale vyslovuje sa to O, tak ako sa tu snažím ukázať. No a priamo sme, si tu, sme išli tam. Vedeli sme, že tam niekde by malo byť parkovisko. Došli sme na takéto parkovisko, kde bolo napísané No Camping. No tak, tak toto tam vyzerá. Aj my sami sme tam spali dve noci, bolo tam kopec ľudí z celého sveta, kadejaké štýly cestovania od Poliakov, ktorí boli natrepaní v malej kýsit. Otec s dvoma deťmi nemali box, nemali nič a spali len tak na sedačkách cez kadejaké karavany až po obrovskú karosu autobus prerobenú na karavan. Čiže fakt tie spôsoby boli kadejaké. No a tu sme my na našej Marienke a ja teším sa zo spolneného sna teda stihlo fotou. Toto je hneď prvý večer, keď sme tam boli, toto je tiež fotené okolo polnoci, čiže tma žiadna, tam už sme boli práve v tej oblasti, kde už to slnko fakt nezapadalo, čiže tam sme si mohli užiť polnočného slnka, len sme dúfali, že to počasie sa zlepší. Ďalší deň bolo počasie to isté, tak sme spochodili tie dedinky, toto je práve to O, je to rybárska osada, ktorá bola vybudovaná práve kvôli rybolovu, žili tam iba z rybolovu, teraz už samozrejme žijú aj z, turi z turizmu, možno aj hlavne z turizmu, tých ľudí tam chodí fakt veľa. Celé to o je prerobené na jedno veľké múzeum, v, v každom tom domčeku sú nejaké výstavné siene a takéto múzea kadejaké. No a tu sme sa stretli konečne s tými Slovákmi. Čiže za polárnym kruhom na lofotách dve popracké auta, ešte aj tá PZK DMDM, čiže bolo prihlásené tesne pred našim, dokonca dva Fiaty, iný Fiat sme v celom Norsku nestretli, tak Slováci na Fiatoch. Naše bolo trošku menšie, trošku skromnejšie, ale, ale poslúžilo. Tak sme si vychutnali spolu pivo a potom sa už každý rozišiel. Toto sú sušičky na ryby, týmto je Norsko veľmi známe, sušené ryby, tak toto tam sušia, toto bolo vytvorené, si myslím, že hlavne ako atrakcia, sušili sa tam iba rybacie hlavy, vraj to potom ďalej využívajú, že sa tie rybacie hlavy vlastne vysušia, potom sa pomelú a používa sa to na rôzne krmiva a takéto veci, no a tam to sušili, bolo to práve v tom O a desne to smrdí. Tam, keď idete okolo toho, tak tak fakt to smrdí riadne. Ale je to taká norská tradícia. No a tu sú dve čajky, s ktorými je tiež celkom zaujímavý príbeh. Ja som sa tam vybral zabehať si, Klaudia sa vybrala na ryby a keď som sa vrátil, tak som stretol Klaudiu úplne so zdeseným pohľadom, tak sa pýtam, že čo sa stalo. Takže vrajú napadli čajky. Takže akože ťa napadli čajky. No takže išla a že čajky zrazu na ňu začali lietať a vysvetlo z toho, že vlastne narušila ich mladé, ktoré sú na tejto fotke a tie staré čajky si tie mladé chránili. No a tak ju napadli. Tak ja som samozrejme potom bol zvedavý, tak som išiel tiež, tiež ma napadli. Už som z toho až taký vystresovaný nebol. No a Klaudia mala potom taký zažitok s tými čajkami ešte raz, a to som si napísal, viedli sme si tam denník v Norsku, samozrejme všetko sme si zapisovali, no a z toho stretu Klaudii s Čajkou vznikol, vznikol, celkom zaujímavý zápisok, tak vám ho teda prečítam. Bolo to už, keď sme Lofoty opustili a už sme sa chystali smerom na Fínsko, takže napísala, sme opäť na pevnine. Na benzínke značky Shell na mňa zautočila krvilačná beštia. Ten vták ma chcel určite dobnúť a nakrmiť mojimi kuskami svoje malé krvilačné mladé. Z rostomilej potapajúcej sa lastovičky sa stalo brutálne monštrum bažiace po nevinných ľuďoch a ich krvi. O tomto zážitku blízko smrti raz napíšem knihu. Takže keď budete chcieť knihu, tak potom u Klaudy... Neviem, čo to bude za kniha, ale... Každopádne mala takýto stred s čajkami dvakrát v tom Norsku. Takže možno to nebola náhoda. A tá druhá, čo ju napadla, tak nemala ani mladé, čiže neviem prečo si ju vybrala. Avšak takéto počasie bolo len, na, len pri pobreží a vo vnútrozemi bola takáto hmla, tak sme sa rozhodli, že ideme vyskúšať túru zase na ďalšiu pláž, ktorá bola za týmto sedlom. No a dúfali sme, že sa dočkáme slnka. A slnka sme sa dočkali. Bolo to tam veľmi pekné, túto pláž. Táto pláž je dosť známa, e, neviem, či ste niekto videli film na od slnka, Nord of the Sun, e, kde vlastne dvaja nory sa v zime rozhodli postaviť si iba z odpadu e, túto taký domček na tej pláži. Ten domček doteraz je a surfovali tam v zime. Z tej pláže sme sa vybrali na túru, na kopec, ktorý je nad tou plážou. A ani vo sne by ma nenapadlo, že budeme mať takéto podmienky. Čiže neskutočná inverzia, vyhľady na ten oceán, vyhľady na kopce, ktoré trčali spoza tej inverzie. Tu je práve tá pláž. No a je to na tom kopci reten, čiže tu už je šíry oceán. A takto vyzerala tá inverzia. Čiže bolo to fakt skvelé. Malo to tú nevýhodu, že keď sme potom zišli dole ku autu, tak už sme boli vlastne v mle. Toto je práve ten domček, ktorý si postavili tí, tí chlapci. On tam doteraz stále stojí, dá sa to otvoriť, dá sa tam ísť dovnútra. Je to úplne stesné na priestory a s tým, že tam oni boli v zime, tak je to úctihodný výkon. A ten film ináč grosudne odporúčam, je to veľmi dobré. No a to je tam tej pláži. Mysleli sme aj na takéto romantické fotky. No a keďže sme, šiel som na tie lofoty s tým, že chcem vidieť polnočné slnko, tak sme sa vybrali potom ešte v noci na túru s tým, že dole bola hmla a nevybrali sme si, boh vie, ako vysoký kopec. Takže bolo to také, že nevedeli sme, či nad hmlu videme. No a nakoniec sme mali dosť šťastie, vyšli sme takto nad hmlu, tá hmla bola, 2 no, metre pod kom, kopcom sme už boli v mle, my sme trčali trošku nad mlou, svietilo polnočné slnko, toto je presne o polnoci, čiže tam nám počasie doprialo, ale trvalo to asi 10 minút, potom tá hmla stúpla a už sme slnko nevideli, v Norsku už viac menej vôbec, trošku na nás ešte vykuklo, ale toto boli posledné lúče priamého slnka v Norsku. A keďže počasie vo vyhľade nebolo nejaké dobré, tá predpovedne sľubovala nejaké zlepšenie, tak sme sa rozhodli, že ideme z tých lofot preč, že zbytočne tam budeme, keď bude takéto počasie. Na tejto fotke je parník, je to cestou vlastne z tých lofot, je to parník Hurtig Ruten, je to norská atrakcia, ktorá je dosť využívaná na spoznávanie Norska. Je to parník, ktorý ide z dola z juhu z Bergenu a vychádza až hore na ten Nordkap a zachádza ešte do mesta Kirkenes. Tá plavba trvá, myslím, 15 dní a ten parník vždy zastaví v nejakom tom, čo je zaujímavé, tak tam zastaví. Môžete si tam vystúpiť, môžete si to Norsko popozerať. A pre študentov sú na ten parník veľmi veľké zľavy, takže ak ste študenti a chcete spoznať Norsko, tak je to jedna z možností ako. Čo sa týka Fínska, tak vo Fínsku sme nemali naplánované skoro nič. Mali sme naplánovanú túto jednu zastávku v Národnom parku Oulanka a inak celé Norsko bola improvizácia. Dlho sme sa v Norsku zase, v, teda vo Fínsku, dlho sme sa vo Fínsku nezdržiavali, v Norsku sme boli väčšinu času, ale to Fínsko tiež stojí za to. Takto nás Fínsko privítalo, bol to práve jeden z tých dvoch dní, ktorých, ktoré som spomínal, že sme nič nejedli, iba pašteku, tak to bol práve ten deň. Vonku pršalo, tak sme mali takéto sušené chlebíky a pašteku, tak sme sa najedli. Ale našťastie ráno nám zasvietilo slnko a od vtedy sme už nezmokli ani raz až cestou domov. Čiže Fínsko, keď už neponúka takú veľmi peknú prírodu ako to Norsko, tak aspoň ponúka menej dažďa. Čo nás ale privítalo vo Fínsku a v Norsku sme sa s tým až tak nestretali, boli komáre, tie nás tam žrali neskutočne. No a takto som dopadol po prvom ráne, že nie je moc zvyknutý na komáre. A bolo ich tam fakt na niektorých miestach toľko, že sa nedalo ani odbehnúť do lesa na Vecku, alebo keď sme chceli variť, tak sme pozakrývaní boli celí. Kúpili sme si tam také niečo, čo keď sa zapálilo, tak to dymilo a malo to odháňať komáre ale moc to nefungovalo. Čiže vo Fínsku bol, bol, dosť veľký problém komáre, s ktorými sme sa v Norsku vôbec nestretli. No ale s čím sme sa vo Fínsku stretli, boli konečne soby. Tie sme v Norsku nevideli vôbec. A vo Fínsku zase nebol problém, tam sme si robili čiarky, že koľko sme ich videli, boli takto po cestách. Niektoré aj zapozovali. Tento bol riadne veľký. A tie auta už s nimi ani nič nerobili, čiže oni, oni ostali pekne pozovať. Niektoré boli takto drze, že vlastne kráčal pred autom a to auto ho muselo obísť, čiže on sa proste neuhol. Tie boli aj také celkom zaujímavé biele, nejaký albíni. No a postupne sme sa dostali až opäť na polárny kruh, čiže prišiel čas, keď sme sa mali vrátiť späť na tú správnu, na tú domovskú stranu, tak Klaudia si ho pekne preskočila domov. Taktiež sme si dali pusu, ja stojím na severnej strane toho polárneho kruhu, Klaudia na južnej. Ak by niekto nevedel, tak polárny kruh vlastne oddeluje tie časti, ktoré vlastne severne od polárneho kruhu je aspoň jeden deň, kedy je polárny deň, teda kedy slnko nezapadne. Neviem, ako určili presne tú hranicu. Ale vlastne na sever od polárneho kruhu je aspoň jeden deň, kedy slnko nezapadne. Na juh od polárneho kruhu už takéto dni nie sú. No a takto vyzerá Fínsko, ktoré je... Vlastne toto je celé Fínsko. Fínsko je veľmi jednotvárne, ale, ale zase veľmi pekné. Len už nie je to, čo Norsko, že vlastne sa vám tam vystriedá rôzna príroda behom jedného dňa. Tuto je to vždy o tom istom. No a postupne ako sme sa blížili k juhu, tak to už bolo také, také viac civilizované. No a už sme sa cítili asi tak ako tento baran. Chceli sme byť čo najrychlejšie buď doma, alebo sme sa chceli vrátiť hore na sever, lebo tam sa nám to veľmi páčilo. No a tu je taká zastávka, zase už sme cez to Fínsko len išli viac menej na slepo. Zastavili sme sa pri niečom, čo bolo pekné. A to bol taký vtáčí raj, kde sa vyskytovalo veľmi veľa druhov vtáctva. Mali tam vytvorenú taký do domček s naučnými tabulami, bolo to celé otvorené. Vedeli ste si tam zapaliť svetlo, popozerať sa tam. Čiže iná, iná kultúra ako u nás. No to, je dokumentácia, ako sme spali, že v aute spacaky na, na, tom madraci, a takto sme spali viac menej všetky noci, okrem pár nocí v, v, stane. A v aute sa nám spalo lepšie ako v stane. No a konečne sme sa dostali do Helsiniek, ktoré sme si vychutnali za pol dňa. Prišli sme do Fínska, teda do Helsiniek, riešili sme, že ako čo najekonomickejšie si ich pozrieť tak sme sa rozhodli, že prespíme v kempe, ktorý sa nachádza viac menej priamo v Helsinkách. Zložili sme si stan a po obede sme sa vybrali na spoznávanie tých Helsiniek. Takže zo pár fotiek z tých Helsiniek, toto je hlavná stanica. Helsinky sú veľmi moderné mesto, také nové mesto, čiže aj tie, toto je napríklad jeden z najstarších kostolov a bol vybudovaný No nechcem, lebo neviem teraz presne povedať. Ale vlastne je to úplne nové mesto, čiže nie, nie sú tam nejaké pamiatky kultúrne, ako sme tu zvyknutí. Toto sú vlastne tri také hlavné kultúrne pamiatky vo Fínsku, čiže ten prvý biely kostol, tento, nazýva sa Červený kostol. No a ďalšie sú také ostrovy, ktoré sú pred, Helsinka, pred Helsinkami a slúžili ako obrana pevnosť pre Helsinky. A na tie sa viete dostať loďou, ktorá chodí ako MHDčka, čiže keď máte listok na MHDčku, tak sa tam viete odviesť tou loďou, popozerať si tie ostrovy, kde sme si oddychli od toho ruchu veľkomesta, na ktorý sme vôbec neboli zvyknutí po tom mesiaci. No a ďalšie ráno sme sa vybrali už do tej našej Európy, teda cez cez ten záliv, ktorý sa tam nachádza, až do Talinu. Sme šli posledným trajektom. Bol to asi najväčší trajekt, plavba trvala síce iba 3 hodiny, ale ten trajekt mal 9 poschodí a bolo tam úplne všetko. Obchody, herne, reštaurácie a vlastne všetko. Posledný pohľad na Škandináviu. No a tu už sme sa vybrali teda na tú definitívnu cestu domov. Náš plán bol taký, že sa zastavíme v každom najbližšom štáte, v hlavnom meste, ale v Lotyšsku po rige už sme fakt nemali chuť ísť do ďalšieho mesta, keďže sme boli v tej divočine hore na severe. Sme si od toho ako si odvykli a tak už sme potom ten Vilnius len lízli a išli sme rovno domov. Čiže boli sme v Taline, boli sme v rige, odtiaľ sme sa vybrali ku Mazurským jazerám do Poľska, kde sme si oddychli, no a potom sme to dali na jeden záťah až domov. Toto je Talín, kde už dochádza k takému paradoxu, že v tých Helsinkách je všetko úplne nové a prídete do Talínu a tam sú už stavby, ktoré boli postavené v roku 1300. Čiže taký veľký paradox medzi tými dvoma mestami, ktoré sú relatívne blízko, ale už tá história je úplne iná. Čo sa týka Talínu, mne to prišlo som to nazval ako Maláška rečia Praha. Akože pekné mesto, ale tak, také historické centrum. Dá sa pozerať, ale po, po tej prírode, ktorú sme videli v hore v Norsku a Fínsku, to nebolo až také zaujímavé. Tak sme si tieto mesta poprechádzali. Vždy sme to v týchto mestách robili tak, že sme našli najbližšiu informačnú kanceláriu. Zohnali sme si mapu, kde bolo vyznačené miesta, že kam sa máme ísť pozrieť. Tie sme v čo najrychlejšom čase prešli. No a následne sme sa presunuli ďalej. Stalinu sme sa presunuli hneď do Rigi. Toto je ešte záber Stalinu. No a išli sme do Lotyšska, kde sme si chceli pozrieť ešte Rigu, ktorá bola, ako Estón, no ten, ten Talín bola taká menšia škarečia Praha, tak tá Riga bola možno trošku väčšia a trošku krajšia Bratislava. Čiže už to nebolo ani, ani ako ten Talín. V tých krajinách je dosť ešte vidieť tú takú uh, postsovieckú uh, kultúru, čiže aj dosť veľa ľudí tam stále rozpráva po rusky. A je to celkom taký kultúrny šok, keď sa preveziete z toho Fínska späť do Talinu. A nielen kultúrny, ale hlavne finančný šok keď sme sa v Talíne zastavili na benzínke, respektíve v Estonsku a zistili, že kebab stojí 3,50, tak sme si dali rovno po tri kebaby, a... lebo toto hore v Škandinávii nebolo. A tu už je tá Riga, klasika, také európske historické mesto, kostoly. Ako som spomínal, že tie Helsinky, najnovší kostol bol 1800 niečo, tak v Rige už to bolo 1221 nejaká reštaurácia, že tá história je úplne iná v tých mestách. Tu je taký tradičný pohľad, to je asi najtradičnejšia e, pamiatka v Rige. My keď sme tam boli, tak to bolo práve zatvorené, lebo to tam prerábajú, ale zvonku už je to celé prerobené, čiže zreštituovali to tak, ako to bolo kedysi, lebo to bolo počas vojny úplne zničené. To je Socha Slobody v Rige, takzvaná, tiež volajú to ako že Socha Slobody, vyjadruje ich nezávislosť. V tých mestách už bolo o dosť menej parkov, ako v tých mestách hore na severe, no, ale nejaké tie parky sa tam našli. Čiže tá Riga, akože bolo to pekné mesto, ale, ale potom, čo sme navštívili, už, už nás to až tak nenadchýňalo. No a teda sme sa rozhodli, že na ten Vilnius už sa vykašleme, a pôjdeme rovno domov. No a tu pri tejto tabuli sme si povedali, že už sme doma. A to bola ešte Varšava, 382 km. Ale úplne nám to zmenilo to vnímanie tých vzdialeností. Čiže sme si povedali, že už sme doma. Zastavili sme sa ešte na Mazurských jazerách v Poľsku. Je to také veľké centrum, kde Poliaci chodia na letné dovolenky. Také typické... Uh, veľa ľudí a už nám to moc nevyhovovalo, tak sme si tam vychutnali ešte. Našli sme si posledné miesto, také mimo civilizácie, vychutnali sme si tam poslednú noc v aute. No a ďalší deň sme završili posledných, myslím, že 800 kilometrov rovno domov. No a vznikla táto posledná fotka na hraniciach, na podspádoch, pod Tatrami. Obaja sme spotatier, takže týmto hraničným prechodom sme sa dostali domov a tým sme skončili našu cestu. Takže na záver ešte nejaké tie štatistiky. Čo sa týka vzdialenosti, spravili sme 8700 km. Pôvodne bolo plánovaných nejakých 9,5 s tým, že by sme šli aj na ten Nordcap. Spotrebu mala Marienka 5,5 litra na 100 km, čo je podľa mňa skvelé na také auto, No a uviedol som tu aj financie, lebo mňa to vždy pred cestou, keď sme to norsko plánovali, tak to bolo asi to najviac, čo ma zaujíma, že koľko nás to bude stať. Tak nás to vyšlo tých 900 eur na osobu, ale úplne so všetkým, čiže aj s tým, čo sme kupovali pred cestou, aj čo sme kupovali potom počas cesty. A sú tu aj rozpísané. Vlastne z tej, z tej sumy sa dá určite ešte ušetriť. Spali sme 8 nocí v Kempe, čiže tam sa dá ušetriť. Dá sa toto ušetriť určite. Rampu nemusíte búrať ako ja. Čiže tá, ce tá cena je podľa mňa na mesiac v takej drahej krajine ako je Norsko veľmi dobrá. No a rozhodne odporúčam vyraziť na takú cestu.